dnešnom videu sa oboznámime s disciplínou odloženie. Táto disciplína sa týka každých skúšok polovnej upotrebiteľnosti. Najskôr si trošku povieme niečo o typoch odloženia, pretože na každých skúškach je to odloženie trošku iné, čo sa týka času výstrelu a typu, ako odložíme psíka na akom remeni. Odloženie. Podstatou celého odloženia je, aby psík vedel základné povely, a to povel sadni, následne lahni alebo povel down. Záleží, akým spôsobom si chceme psíka odkladať, preto zdôrazňujem tieto povely. Ja osobne mám väčšiu skúsenosť a lepšiu skúsenosť s odložením psíka v lahu, nakoľko tento psík, keď ho aj niečo vyruší a nie je ešte zvyknutý na dokonalé odloženie, si z toho lahu akurát sadne a nič zlé tým ten psík nespraví a známky zhodnotenia za túto disciplínu sa mu neznižujú. Takže podstatou, ako som spomenul, Edy sadni, je to, že psík má povel sadni. Tento povel zadáme psíkovi a psík bez ohľadu na to, či by sme sa teraz hýbali alebo nehýbali, odídeme od neho na 2 metre, na 3 metre, psík musí stále v tom povele sadni zostať. Keď mu tento povel dáme, môže tu sedieť 5 minút, môže tu sedieť 10 minút, takisto aj celú hodinu, ale musí v tom povele vydržať. Takýmto spôsobom toho psíka učíme odloženie. Keď mu dáme povel down, tento psík si zase lahne, alebo respektíve keď mu dáme povel down, dá si až hlavu medzi laby, takto presne dolu. A zase v tomto type povelu nám psík stále čaká. Je omyl to, že sme kedysi ako polovníci boli nútení a stále sme dávali psíkom ešte ďalší povel zostaň, odchádzali sme od neho a stále sme zdôrazňovali to, že sme mu ešte dávali zostaň niekoľkokrát. Je to zlé. Psíkovi stačí jeden konkrétny povel a pokiaľ mu nedáme druhý povel a ho pochválime a dáme mu povel voľno, ten psík nám v tom cviku, či už leží alebo sedí, musí stále zostať. Po zvládnutí týchto základných cvikov pre typ odloženia vám teraz ukážem typ odloženia psa pre farbiarske skúšky malých plemien, ktoré podľa skúšobného poriadku hovoria, že psíka odkladáme na rozvinutom farbiarskom remeni v čase 10 minút a toto odloženie psíka je bez výstrelu. Edy k nohe. Poď k nohe. Takže prišli sme so psíkom k vhodnému stanovišťu. Toto stanovište, kde psíka odkladáme, je potrebné si vybrať tak. Momentálne je krásny letný deň, takže psíka odkladáme do tieňa, tak aby mu nebolo teplo, aby nebol nervózny, pretože farbiarske skúšky malých plemien sa väčšinou konajú za teplého alebo jesenného počasia. Rozvinieme celý farbiarsky remeň. Keďže odkladáme na remeni, tento farbiarsky remeň uviažeme okolo stromu. Treba ho viazať poctivo. Ak vieme, že by sa nám psík mohol pohnúť, uviažeme ho pevne. Dáme ho psíkovi tak, aby sa nezamotal. Je tu priestor dobrý. Edy down.
Odchádzame od psíka vždy na povel rozhodcu, všetci vodiči naraz. A keď sa vrátime ku rozhodcom, tak potom sa začína počítať čas 10 minút, kedy musí tento psík vydržať odložený na remeni na tomto stanovišti. Odloženie pri farbiarských skúškach malých plemien na remeni, keďže je len bez výstrelu, môžeme povedať, že je to možno jedno z tých najjednoduchších odložení, kedy nám ten psík má v kľude vydržať, čakať na nás 10 minút, bez toho, aby nás videl alebo navetril. Veľmi podstatné je pri každom odkladaní psa, na aké miesto ho odložíme. Pokiaľ je leto, treba ho dať do chládku, po prípade mu môžeme ešte v tom listi odhrabať miesto, aby mal chlad z hospodu od zeme. Naopak, práve keď je zima, tak ho dávame na také miesto, kde ho vietor neprefúkne, dávame ho ku koreňom stromov, prípadne ho uviažeme, ak je na remeni odložený, k hrubému, veľkému stromu, aby bol za ním schovaný, aby na neho poprípade nesnežilo alebo nepršalo. Takže správne odloženie pri farbiarských skúškach malých plemien je také, že psík na známku 4 do prvej ceny musí byť takto v kľude odložený, nesmie mať žiadne hlasité prejavy, nemôže napnúť tento farbiarský remeň a musí v kľude zostať v tom poveli lahni alebo teda sadni, ako sme ho odložili. Pri samozrejme pohybe, natiahnutí toho remeňa podľa dĺžky, jeho nejakého rušného správania, mimo samozrejme, že toho, že si ten psík chce lepšie sadnúť a hľadá si, ako aj teraz trošičku, že by si lahol do lepšieho lístia alebo si to miesto chcel trošku vyhrabať. Toto sa nepovažuje za chybu. V ďalšom type odloženia pri predbežných farbiarských skúškach taktiež odkladáme psíka na vodiacom remeni. Časový limit pre túto disciplínu je 20 minút, kedy 15 minút je psík odložený, po 15 minútach sa na pokyn rozhodcu opäť vystrelí zo zbrane, čaká sa ďalších 5 minút a potom na pokyn rozhodcu sa zase ide opäť pre psíka. Taktiež pri tejto disciplíne na predbežných farbiarských skúškach nemôže byť psík hlasitý, nemôže pobiehať okolo toho kmeňa na tom remeni, nemôže mať tie hlasité prejavy. Podľa toho sa primerane znižujú známky zhodnotenia tejto disciplíny. Ako sa dopracujeme k takémuto odloženiu, ako ste videli teraz? Musíme byť veľmi trpezliví, precízni a musíme začať psíka učiť hlavne základné povely, veľmi precízne a dôsledne, ako ste videli, sadni alebo lahni. Ja som si zvykol odkladať v type lahni, nakoľko ten psík, keď je odložený a je mladý a niečo by ho vyrušilo, tak si maximálne z toho lahu sadne a pri staršom psíkovi, keď zaznie výstrel a je už zapolovaný, chce ísť niekde za tými diviakmi, napríklad ako tento durič, takže si z toho lahu zase sadne, ale nám neodíde. Veľmi dôležité je, aby sme, keď dáme ten povel tomu psíkovi, sadni alebo lahni, chodili od neho, pomaličky ustupovali, keď psík nám zostane v tomto povele, tak zase sa k nemu vrátime, pochválime ho, dáme mu pamlsok a dáme ho voľne vybehať. Takýmto spôsobom sa treba so psíkom hrať a stále ho učiť, aby čím dlhšie zostal, buď v tom type sadnutia, alebo v tom lahnutí. Skrátka dáme jeden povel a psík musí zostať dovtedy, kým zase povel nezrušíme. Je to len
pomalým, častým opakovaním a s tým, že striedame medzi tými cvikmi aj hru. My toho psíka môžeme zabaviť aportom na chvíľku, aport odložíme a zase dáme si psíka k nohe sadnúť. Ako náhle nám psík zvláda tieto základné povely, výborná vec je pri samotnom výcviku začať psíkom v takých priestoroch, kde je ten psík nerušený. U niekoho je to dvor, záhrada, u niekoho je to opačne zase les, nejaká lúka a tak ďalej. Prirodzené prostredie. Treba si to zvoliť podľa toho, ako vidíte, že sa ten psík na vás dokáže jednoducho sústrediť. Ďalej je veľmi vhodné, keď už docielime to, že psík sa v kľude odkladá, aby sme cvičili viacerí. Je veľmi dobré, keby sme boli aspoň traja, poprípade tí vodiči so psami, ktorí idú spolu aj na nejaké skúšky, aby sa títo psíci poznali, medzi sebou sa nechceli potom veľmi hrať na skúškach a poprípade štvrtý psík úplne aj inej rasy, to je jedno, keď my si svojich 3 psíkov odložíme, tak ten nejaký vodič, kamarát, kolega so svojím psíkom najprv na väčšiu vzdialenosť nech prechádza popred všetkých psíkov, aby nám tieto trošku rušil, aby sme zistili, v akom štádiu výcviku sme momentálne s týmto našim jedincom. Postupne tento rušivý element môže byť čím ďalej bližší a bližší. Taktiež s tým výstrelom pri tých jednotlivých odloženiach treba začať z čo najväčšej diaľky, aby tento psík skoro vôbec nereagoval a postupne sa zase aj tento človek, ktorý nám strieľa pri tom odložení, približuje, až tí psíkovia bez problémov vôbec nereagujú.